Hello. 哎，你好。Hello. 你好。Čakajte, toto sa musí... How can I give this a little bit back? Yeah. Okay. Yes. Here. Huh? This handle, aha. OK. To som asi prehnal, že? Veroval si na tým na kolena. Akože stáva miesto, lebo to Ja. tak nechápu, že prečo som chce spať. Čiže to není taká dlhá cesta. No to asi vyššie, hej? Asi, hej. What the fuck? Filip zazočal. Počka, ale to robím. Halo! Ja neviem, jak to funguje. Musí ísť na spodok nakoniec. Tak. Na tým ťa proste odtlačilo. Inak ale reálne, keď ideme pešo, však to je nejak ďaleko, lebo keď pozerám tú mapu, však... Hej, bolo to 24 minút peši. Aha. Nie je také zlé, ale išli by sme asi po ceste. Lebo keď je to, že 6 minút auta. No však uvidíme. 6 minút, on vie, že nejde v obci, že poje rýchlo. Dobrá hudba. To mi pripomína to, čo sa nenapríklad. Je, ono počul, pridal. Zaspal aj tento Tak vodič. pozri sa na tieto domy, to je úplne jak... Toto sú naše potraviny. Pekné to tu je. Úplne tajsko za mňa. Mne sa to dosť, inak mne to tiež tak pripomína, že tie kopce... Úžasné podľa mňa. Tu chcem byť. Tu sme mali byť 3 týždne. Na tomto. Na tomto opätko. To má jaké vlasy. Ten v tej helme. Týpek. Dlhé. Vyzerá jak nejaký surfer. Určite. A možno nie. Aj tu sú potraviny, pozrite. Babky hrajú kanastu. Milujem. Ne, kde sú tam bližšie. Nekaj, vy ste taký vypnutý, či iba ja? Extrémne. Tak ja som tiež nejaká fundovaná, nechápaš, že... No je. Podľa mňa možno aj jak to počasie, tak tlak sa mení. Tak. Čo? Inak toto je cesta, čo pôjdeme naspäť už na skutrikoch. Na vozíkoch, Robo. Na vozíkoch. No Robo na skutríku. Ja aj dúfam, že sa tam bude dať vybrať cash. No tak to sú aké krásne. A však aj platba kartou by tam mohla fungovať. Filip na nich vytiahne svoj line. No, to bude fajn. Ty by si mal mať taký ten kabát, ktorý keď otvoríš jednu stranu, tak tam by bolo 6 kreditiek. A na druhej strane by boli telefóny s aplikáciou. Hej. QRK pripravené. Bola, pozrite sa naľavo. Sranda. Počkej, teraz ho uvidíte až tak do dole. Teraz to zaujímavé, to som ešte... Také malé tornádo. Teraz sa pozri. Hej, pekné. Sranda. Toto by sme dosť dlho pešeníka. Asi hej. A to sme ju 2 minúty zatiaľ dali. Tak neviem. Ale už sme v meste. Akože vravím si, že hej, že keď si aj vezmem, že z Petržalky do Stupavy je to 20 minút, povieš si, že to nie je veľa, ale keď idem pešo, Tak to je. Už by predu neboli na skutri. tak na skutri sme boli naposledy v januári. A ty si už bola na skutri? No či si Sama šoferovala nie. skúter? Jak by som mohla šoferovať, keď nemám vodičák? Na Bali môžeš aj bez vodičáku. Že vy si stále hovoríte, že však môžeš to aj bez vodičáku, že ale tam by som sa zabila v tej premávke. Akože tam na juhu je hrozná tá premávka, to by som sa bála. Exist. Ja som bola donútená prvýkrát sa šoferovať na juhu len kvôli tomu, že moja mamina sa dala ísť naspäť so skútrom z pláže, takže sme museli spúňu. Tak hej, ale vám je to také chillové, že tam ma to bavilo, lebo tam ani neboli auta, ale zase tuto to vyzerá tiež dosť v pohode, že všetko je prázdno. Jaké uličky, pozrite.
Vyzerá to tak. Stres, no. Inak Robo, len tak zo strany... Neviem, ako sa už tam bavíme, nebavíme. Akože Luky mal nápad, že najprv, že nech si to skúsim na jeho, že aby som tam nešaškovala, že proste potom mi to nedajú, vieš. Ale akože hovorím si, že zase akože keď to požičujú bez vodičaku, že tak to nemôže byť nejaké ťažké. Hej, to bude úplný vozík proste. Vieš, že keď Kolobežka. normálne videl si požičujú, že no license, že proste akože... Potrebuješ tak bicykel, Tu len pekná. malý motor. Videla si Nika tú uličku? Nie. Pekná bola. Milujem. To myslíš, že počúvať celý deň. Dúfam, že Celý život. A úplne vieš, že na hre, že yes, to je veľmi. je to. Ó, toto je nejaká hlavná, dívaj. Tu je riadna civilizácia. 7-Eleven. Čo tu žijú asi? 然后路径会在你的左手边。 Á, Watson, dívaj. Toto tu vpravo je voca. Aha, top. 7-Eleven, dívaj. Všetko. Tu budú mať hotovo, teda výber banku. No, a to nie. jako nič. Všetko je na... Aha, toto je asi ono. Potom je No aj však je. posta. Šeše. Šeše. Taký zvuk to vydal. Oh, yeah, thank you. Thank you. Bye. Šeše. Bye bye. Bye bye.